Čaute, čaute, vítajte u našej verzie Minecraftu. Je to 1.5.2. No a vítam vás u našeho dielu prvom. Je to tak, dneska som tu spolu s Matúškom SVK. Čaute, to je Matúško SVK, yeah! No a chcel som vám len povedať, že častejšie budem natáčať s Matúškom SVK. Možno aj furt, takže potom aby ste vedeli, len dopredu. A teraz sme na takom serveru, volá sa to Battlecraft. Je to proste taký server, kde hráči proti sebe bojujú, takže akurát teraz to ešte chvíľku bude trvať, dokedy sa sme tu vlastne v rozdielných dungeonoch, čiže teraz sme v džungli, potom budeme v zimnom, potom budeme v obyčajnom a tak ďalej, proste to bude striedať. A ide tu vlastne o to, že musíme prežiť. Áno. V tej, proste musíme prežiť, aby nás proste nezabili. Pekne si to vystihol. Dobre. Ja som trošku teraz chorý, takže sa potom nečudujte, že tak soplem. Trošku som nachladol, a však to není podstatné. A... No a... okolo kamere, sorry. To si mohol povedať skôr. A kedy začneme? Neviem, a mám... Kedy začneme? Ja čo máš? Neviem. Nikdy nezačneme. 30 sekúnd. Dobre, sme tu, znova. No, koľko ešte sekúnd? 20. Super, to bude... Neviem, prečo mi to tak laguje, asi preto, lebo tu je premnoženo hráčov. Však vidíte, koľko tu je, neviem, koľko presne. Začíname. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, už začíname. Bere, čo si? Matúš, ber všetko. Ja si nevidím. Ja neviem, kde si. Kde si, poď. Kde si? Na ktorý stranu? Ja som na spavne. A ja idem na spavan, počkaj. A ja som pri spavne, počkaj. Ja sa nevidím. Uj, krava, nebúkaj tu. Matúš, kde si? Počkaj ma, prosím. Poď. Však poď rýchlo do jaskyne. Aha, čo mám? Čo? Čo? No jasné! To není fér, ja nič nemám. Nemáš vážne nič? Nič som nedostal, som nestihol znova. Máš diamant alebo tak? Nemám nič, nechápeš iba kompás a ten je... Ostatné. Tu máš. Ocem. Čo mi dáš? Zober si meč, ale potom má ok. Dobre, ale pohni, veď už strieľajú. Aspoň myslím. O minútu začíname hrať. Však hráme už. Nie, o minútu sa môžeme zabíjať akože. Jaj, ako PvP. Daj, poď. Ale pohni. Dám meč. Do prči, spadá mi to do vody a mi to tu haguje jak... Poď rýchlo, tam sú dva hráči. Ide za mňou. Veď mi to seka, jak neviem kvôli čomu, ale to je jedno, každom na to. Ak ma potichu počujete, tak je to tým, že mám teraz zlý mikrofón, neviem prečo, ale dúfam, že sa to zmení. No pohni, teraz som nahodil rýchlu pozíciu. Ono je to vlastne kvôli tomu aj, že ten server je dosť akože preťažený. Prečo ma to hodí? Ďalej už nemôžeme ísť. Ja sa čudujem, že prečo ma to... Si dáme sa 9. Beží z inú stranu proste. Poď za mňou. Ja neviem, kde mám ísť. Otoď sa, poď smerom ku mne. No super. A mne to ulaguje, jak neviem čo. Shit. Tu už to takto o všetko tuto ide. Nemôžem urobiť ohňu, budeme bez domov. Máš, že pohne mňa zabije to asi. Dobre, tak som ju bude amen, lebo neviem prečo, ale začínam som porieť. Hej, ale nemôžem, poď rýchlo naspäť. No už si. Ale prečo som zomrel? Lebo tam je obmedzená zóna, že pokiaľ môžeme, a keď prejdeš tú zónu, tak už akože sa zabijete to proste. Jaj. Toto bude dosť také... Tak, a sme späť, takže iba som na chvíľku stopol, aby som nevidel moje heslo, takže... Tak. Ja horím. Shit. Ideš sa iba pozrieť. Aha, už si mŕtvý. Ja už som dead. No teraz je o tom, že keď zomriete, tak ste jak keby v kreatíve, a môžete pozorovať hráči, akurát nevýhoda je v tom, že
tí, čo sú v kreatíve, vás nevidia. A tí, čo sú v survivale, vás tiež nevidia. Takže ste vlastne taký jak duch, vlastne by sme mohli nazvať. Dá sa No povedať. a keď vlastne hrá nás tu ešte, Koľko? No neviem to opočítať. Koľko nás tu hrá? 1, 2, 3, 4, 11 hráčov tu hrá. 11 Brat- hráčov, no. 11 hráčov tu hrá. No a najhoršie je, že keď sú nejakí hráči spolu, samozrejme, no nie, že najhoršie, proste je to také, chcem to povedať, že keď akože malo už hráčov a tí dva hráči alebo traja sú spolu, tak je to horšie, pretože dlhšie to trvá, dokedy sa zabijú a to ešte dokedy hovoria, že ty ma zabije, ja ťa zabijem, prečo sa budú zase vadiť, že kto koho zabije. Je to také nezaživné, väčšinou, keď už je nás málo, keď už sú napríklad že dva, čo ostali, tak akože by sa mali zabiť, pretože keď sú cíti spolu, tak by to už školu akože mohlo skončiť. Haló? Prosím, jo. You failed. No, tak sme to prehrali. No asi vás to bude nudiť v tomto kreatíve, lebo tu nič v podstate nerobím, takže to stopnem a uvidíme sa pri survivale.